Absolutným bremenom na pleciach devína je nútená správa. Mnohí z vás ani netušia, čo to vlastne je nútená správa. Skúsim to preto stručne vysvetliť. Devín začal niekedy koncom 90. rokov realizovať zámer tzv. Novú obytnú zónu Lomnická, čiže chcel developovať územia nad Devínom v krásnom zelenom prírodnom prostredí. Mali to byť radové rodinné domy a do tohto projektu sa zapojilo mnoho devinčanov tým, že vložili už akoby zálohové peniaze na budovanie sietí a aj domov. Tie zálohy sa pohybovali v tom čase od 200 tisíc slovenských korún až po cirka 1,5 milióna. Devín akciu rozbehol veľmi amatérským spôsobom. Dovolím si povedať, že mnohí poradcovia, ktorí dodnes žiaľ pýtajú od nás svoje honoráre, čiže za situáciu, do ktorej nás dostali, si ešte pýtajú peniaze a majú to zákonom ošetrené, takže im musíme aj platiť. Títo ľudia jednoducho tunelovali v tom čase rozpočet Devína, kde sa dalo. Platili sa rôzne poradenské služby, platili sa projekty, dokonca v istom prípade sa duplicitne platili projekty, čiže tam je ešte podozrenie, ktoré som teda podala, som trestné oznámenie na neznámeho páchateľa zatiaľ, kde došlo, myslím, že k presunu peňazí z devínskeho rozpočtu a boli použité na kúpu pozemkov pre istú firmu, ktorá poskytla Devínu následne pôžičku, ktorú samozrejme dodnes musíme splácať. Takýmito a podobnými krokmi sa Devín dostal do neprimeranej zadlženosti. Poviem len orientačné čísla, aby ste si vedeli spraviť o tom obraz. Náš ročný rozpočet je dnes v súčasnosti asi 15 miliónov, hovorím v slovenských korunách. A naša zadlženosť, tá suma skutočne sa pohybuje v závislosti od toho, z akého hľadiska ju definujeme, niekde medzi 300 až 600 miliónmi slovenských korún. Prečo taký priepastný rozdiel? Máme istú istinu, ktorá sa skladá teda z jednotlivých dlhov a k nej sa nabaľuje príslušenstvo. Tu na vznikla situácia, že dnes už nemáme žiaden majetok, z ktorého by sme mohli tieto dlhy vyrovnať a dostali sme sa vlastne do patovej situácie. Zo zákona sme v nútenej správe, ktorá obnáša asi to, že akékoľvek výdavky, ktoré používame pri svojej každodennej činnosti, úradu musí schvaľovať ministerstvo financií cez osobu núteného správcu, ktorý spolu so mnou podpisuje každý jeden výdavok. Nútená správa nás obmedzuje v tom, že nesmieme čerpať žiadne rozvojové fondy, programy z Európskej únie, nesmieme byť zapojení do rôznych projektov ako spolufinancujúci partner, nesmieme napríklad investovať. Všetko to, čo sa nám podarilo za posledné 4 roky urobiť, sme realizovali v rámci oprav havarijných stavov. Tieto veci, ktoré spravujeme, tie budovy aj v tom havarijnom stave skutočne boli, čiže aspoň takto sa nám isté veci podarili, ale investovať ako rozumný gazda Devín nesmie. Tá situácia nášho dlhu je asi taká, že máme 6 veriteľov, ktorým miestne zastupiteľstvo rozhodlo, že ich pohľadávky sú oprávnené, respektíve zákonne ošetrené, takže ich musíme splácať. A týmto postupne v rámci konsolidačného programu každoročne vyčleňujeme schválenú čiastku na oddlžovanie. V skutočnosti je to len symbolické dodržiavanie zákona, lebo v tej situácii a v tých pomeroch, ktoré som spomínala, 15 miliónový ročný rozpočet a 300 až 600 miliónový dlh, je nereálne, že Devín s vlastnými silami splatí. Určite sa pýtate, že čo s tým? Podľa môjho názoru sú dve možnosti. Buď sa zmení legislatíva a pôjde sa cestou podobnou, ako sa postupuje pri konkurze fyzickej osoby. Toto už v legislatíve Slovenskej republiky ošetrené je, takýto podobný systém. Alebo, žiaľ, jediná ďalšia možnosť je, že tieto dlhy splatí za nás niekto, štát, mesto, lenže myslím si, že to by nebol dobrý a rozumný krok, lebo prečo? Prečo platiť za, dovolím si povedať, trestné činy, ktoré dodnes neboli potrestané? Prečo by mali všetci daňovníci za tieto trestné činy
spoločne sa dane skladať. Samozrejme, existuje tu ešte tretia možnosť, ale o tej by som pochybovala, a síce, že by nám všetci títo veritelia dlh odpustili. Ďalšími dvoma takými veľkými veriteľmi sú ministerstva. Štát to sústredil v takej dlhovej službe, ktoré vlastne ani zo zákona odpustiteľné nie sú. A na to budeme musieť hľadať riešenie spolu s vládou, ktorá, chvála Bohu poviem, v rámci svojich téz, pozvolení, deklarovala snahu riešiť situáciu obcí v nútenej správe. Verím, že bude skutočne hľadať východisko a že budeme môcť svojimi skúsenosťami, už sme v nútenej správe od roku 2005, prispieť pri spracovávaní tejto témy. Otázka, že čo sme spravili? Po mojom nástupe vyčísloval vtedajší nútený správca dlh Devína, teda len istinu, vo výške približne 140 miliónov slovenských korún. Tu musím povedať, že nezapočítaval najväčšiu položku z nášho dlhu, a síce bývalú zmenku voči Slovenskej sporiteľni, ktorá bola vo výške, prijatá táto zmenka bola vo výške 183 miliónov slovenských korún. 183 miliónová zmenka, ktorú sme pôvodne dlžili Slovenskej sporiteľni, prešla do rúk finančnej skupiny GNT, momentálne to myslím vlastní firma Rainsford and Colville. Firma žiada od nás splatenie plnej výšky tých 183 miliónov a nabaleného príslušenstva, ktoré je už vyššie ako táto istina. Napriek tomu, že v roku 2005 v dražbe získala v tom čase všetky pozemky, ktoré mestská časť Devín ešte mala. Tu na zazlievam vtedajšiemu vedeniu Devína, že nepostupovalo systémom zvolania veriteľov a ponúknutia im toho majetku, ktorý bol k dispozícii ešte a ktoré teda, s ktorým ešte Devín disponoval, tak, aby bol každý z veriteľov uspokojený formou odstúpenia istej časti toho majetku. Bola táto možnosť, vtedajší poslanec pán Fridrik poukazoval starostovi Paceltovi na túto možnosť. Prečo pán starosta nešiel navrhovanou rozumnou cestou, to neviem posúdiť. Keďže kandiduje v týchto voľbách, možno to verejnosti vysvetlí, prečo sa v tom čase toto riešenie nepoužilo. Dnes, ako som už spomínala, Devín nevlastní žiaden majetok. Tento majetok v dražbe nadobudla práve skupina GNT a deklaruje, že výťažok použila na oddlženie príslušenstva. Znamená to, že zmenka podľa ich variantu utešenie rastie naďalej cez svoje príslušenstvo. Čiže vlastník tejto časti našho dlhu, vlastník tých 183 pôvodných miliónov, má inú predstavu o celom tom vývine tejto dlhovej položky ako my. A práve preto som podala celú túto záležitosť na súd, že so žiadosťou, podala som určovaciu žalobu, to znamená, že súd rozhodne o tom, či tým výťažkom z dražby vlastne Devín veľkú časť svojho záväzku splatil, alebo nie. Zvyšok dlhu, spomínaných ešte 6 veriteľov, splácame symbolicky, tak aby sme dodržali zákon. Ale prebehli s nimi rokovania, kde sa vyslovili, že v prípade splátky istiny sú ochotní pristúpiť k odpusteniu príslušenstva. V podstate toto prislúbili všetci veritelia okrem Brnotrastu. A verím, že nejaká možnosť dohody o rozumných splátkach bude aj so štátom, ktorému teda cez ministerstva dlžíme tiež nie malú položku. Chcela som tým povedať, že dovtedy dosť neprehľadnú dlhovú situáciu sme rozanalyzovali, vylúčili sme z nej premlčané veci a taký ten stabilizovaný zoznam vlastne obnáša v súčasnosti
asi 90 miliónov slovenských korún dlhu. Samozrejme, ak budem hovoriť o príslušenstve, pokiaľ budem hovoriť o štáte, tá čiastka potom narastá, ale to sú variantné alternatívy, ktoré čas ukáže, ako sa nám ich podarí riešiť. Čo som veľmi rada, že sa nám podarilo, spomínala som na začiatku, keď som začala hovoriť o nútenej správe, skupinu občanov, nazývali ich tu bonusáci, lebo platili akýsi bonus na budúce, zálohu na budúce bývanie. Túto skupinu veriteľov sa nám podarilo s pomocou magistrátu, s pomocou mesta oddlžiť. Mesto nám nielenže poskytlo finančné prostriedky na oddlženie týchto ľudí, ale nám zároveň aj odpustilo dlh 3 milióny, ktoré boli použité, myslím si, že na splátku alebo na uspokojenie veriteľa, ktorý si nárokoval budovu miestneho úradu na oddlženie, teda na uspokojenie svojej pohľadavky. Čiže aj táto položka bola vyškrtnutá zo zoznamu našich veriteľov. Máme uspokojených drobných ľudí, bonusákov po dlhých rokoch čakania na svoje peniaze sa im tieto vrátili. A náš dlh sa aj vďaka magistrátu znížil o ďalšie 3 milióny.